Tak ahojte, hlásim sa tento raz z krajiny pobrežia Slonoviny. Včera sme prešli z Burkiny Faso do tejto krajiny. Medzi týmito dvoma krajinami je veľký rozdiel. Naozaj Burkina Faso je veľmi taká chudobná krajina, jedna z najchudobnejších na svete a pobrežie Slonoviny je relatívne moderná krajina. Hlavné mesto je Yamoussoukro, je to len administratívne hlavné mesto, ktoré má len 400 000 obyvateľov. Najväčšie mesto je Abidjan, kam my práve teraz mierime, ale zastavili sme sa v hlavnom meste pozrieť jeden veľmi zaujímavý kostol. Hovorí sa, že najväčší kostol je vo Vatikáne bazilika svätého Petra, ale podľa rozmerov, kapacity, rozlohy je najväčšia bazilika Panny Márie Mieru v tomto meste na pobreží Slonoviny. Je to naozaj obrovská stavba a je v Guinnessovej knihe písaná ako najväčší kostol, najväčší kresťanský kostol na svete. Takže vás pozdravujem aj z pobrežia Slonoviny a zase sa ozvem z mesta Abidjan, ktorý je najväčším mestom na pobreží. Ahojte.